Dobrý deň, pán Vince. Vítame vás dneska. Ďakujem, že ste prijali pozvanie na náš rozhovor. Pre tých, ktorí vás možno nepoznajú, chceli by ste sa trošku predstaviť? Volám sa Ladislav Vince, som Levičan a takmer celý život som prežil v Leviciach, až na výnimku niektorých rokov v zahraničí, ale veľmi rád som sa vrátil do Levíc. Pracujem ako archivár v Levickom archíve. Som autorom niekoľkých publikácií, respektíve spoluautorom niektorých publikácií a teraz v posledných rokoch spolupracujem na nejakých etnografických alebo národopisných projektoch. Kde a ako vznikla taká vaša láska k histórii? Dobrá otázka. Bolo to škola. Samozrejme, mal som veľmi dobré pani učiteľky, ktoré ma viedli. Hovorili ste, že pracujete ako archivár. Objavili ste v archívoch nejaký dokument alebo príbeh, ktorý vám tak utkol v pamäti? V tom archíve je neskutočne veľa zaujímavých vecí. Človek sa tam mnohokrát cíti ako detektív, pretože my máme aj s kolegyňami veľmi radi také nevypublikované, ešte nevybádané témy. Teraz napríklad moja posledná taká práca, ktorej sa venujem, je výskum levického kroja alebo levického tradičného odevu. Tak podarilo sa mi objaviť napríklad také veci, odevné súčiastky, ako ten odev vyzeral, ktorý nosili v Leviciach od 18. storočia až do začiatku 20. storočia. No, my sme sa dočítali, že ste sa podielali na založení pár múzeí, alebo teda, že ste pracovali v niekoľkých múzeách. Je to tak, ja som študoval muzeológiu, takže je úplne normálne, že som sa zamestnal v múzeu. A prvé múzeum, ktorom som robil, bolo práve Tekovské múzeum v Leviciach. A potom som 6 rokov robil, práve to je tých 6 rokov, ktoré som bol mimo Levíc, som robil v Nových Zámkoch. Okrem toho sa mi podarilo založiť aj múzeum, obecné múzeum v Dvoroch nad Žitavou. Sú tam korene mojej mamičky, takže je tam viac menej takáto väzba. A vlastne vy ste založili takú facebookovú skupinu, ktorej sa venujete histórii mesta. Ako vám to napadlo, možno čo vás motivovalo? Ja som išiel domov, viac menej, a to bolo také ako blesk z jasného neba, že spraviť niečo také. Ono sa to volalo, ja vám vysvetlím, že prečo volalo, lebo nemám žiaľ na to dostatok času, aby som v tom pokračoval. Volalo sa to, stalo sa pred 100 rokmi v Leviciach. To bol vlastne taký projekt, ktorý som najprv začal aj na Facebooku a potom ma oslovili aj z novinky Levice. Žiaľ, tento týždenník regionálne už zanikol práve koncom minulého roka. A tam som týždenne tiež prispieval do týchto novín a bolo to taký nápad, ktorým som chcel priblížiť práve tým bežným Levičanom alebo každému v Leviciach, kto sa o to zaujímal sa o históriu, čo sa dialo, dá sa povedať na dátum presne pred 100 rokmi v Leviciach. Začal som s týmto projektom v roku 2017, čiže od roku 1917, keď si to zoberieme v globále a vôbec v takom celosvetovom meritku, prebiehala prvá svetová vojna. Čiže a potom prichádza 18. rok v tých Československej republiky, u nás to bolo trošku posunuté až v roku 1919, boje o Slovensko, čiže to bolo skutočne také búrlivé a zaujímavé obdobie a skutočne bolo o čom písať. Nie, že by teraz nebolo, ale skutočne kvôli tomu časovému zaneprázdneniu sa tomu neviem tak venovať, ako by som viac menej chcel. Pracujete na niečom teraz? Teraz, ako som spomínal, je to ten ľudový odev. Áno. Chceli by sme dať ho znova ušiť, čiže prinavrátiť ho do toho života, aby sa stal takou integrálnou súčasťou aj našej histórie, ale našej súčasnosti a prítomnosti. Vy ste jediný človek s titulom rytiera, ktorého poznám. Aké to bolo, keď vás pasovali a ako to celé prebiehalo? Je to pravda, že jediný, ktorého poznáte asi, lebo už nie som jediný na Slovensku. Som sa k tomu vôbec dostal. Ja som oslovil, keďže viem po maďarsky, tak nebol problém sa skontaktovať práve s týmito rytiermi. To sú rytieri Božieho hrobu v Jeruzaleme. Viac menej poslaním tohto rytierského rádu, to je skôr taká charitatívna činnosť. My odovzdávame každý rok percento svojho platu, tak my tam podporujeme charitatívne školské organizácie, či sú to už nejaké sociálne ústavy, školy napríklad.
To je otázka k tomu. Bolo to veľmi zaujímavé. Ja som bol pasovaný za rytiera v roku 2014. Čo podľa vás by mal vidieť každý Levičan o svojom meste? Určite k tej histórii človek skade vyšiel a na čo môže byť patrične hrdý. Poďte sa poučiť z histórie, aby sme nerobili rovnaké chyby v budúcnosti. Určite áno. Keby ste náhodou sprevádzali takého vášho spolurytiera alebo niekoho, kto nie je z Levíc, kam by ste ho zobrali? To boli historické pamiatky. Aká je vaša obľúbená? Asi farský kostol, ktorý máme. On je skutočne veľmi pekný a je on veľmi pekne postaraný, myslím, v poslednej dobe. Ale zase určite je tam Šikloš, je tam, ja neviem, Kalvária a samozrejme Levický hrad. Ja by som to takto rada zakončila, že čo by ste popriali Leviciam k 870. výročiu? Levice máte veľmi veľký potenciál. My stále žiaľ v posledných rokoch rozprávame o tom potenciáli, ale bol by som veľmi rád, ak by sme skutočne ten potenciál nielen objavili, ale vedeli vlastne realizovať všetko, čo nám tieto Levice a toto mesto viac menej ponúka. A určite by som do toho zapojil aj mladých ľudí, pretože mladí ľudia nás vedia naučiť veľmi veľa a majú na rovnaké veci úplne iný pohľad ako my skôr narodení. Ďakujem krásne.